Ahoj, tak možno, že ste už skúsili manifestovať a použili ste rôzne nástroje a techniky na manifestáciu a nedarí sa vám. A prečo sa vám nedarí? Mnoho ľudí vám nepovie, že manifestácia je nápojená taktiež na vnútornú prácu. Pretože ak máme v sebe určitú zranenú časť alebo zranené vnútorné dieťa, ktoré neverí, že to, čo sa snažíte manifestovať, si vlastne zaslúži, tak si to nevedome sabotujete. A preto je veľmi dôležité začať najprv vnútornou prácou, energetickým čistením, vypúšťaním emócií z tela, prácou s vnútorným dieťaťom a tak ďalej a tak ďalej. A potom budeme manifestovať vedome a s ľahkosťou. Pretože vy manifestujete každý jeden deň, to je naša prirodzená schopnosť. Lenže veľakrát manifestujete veci, ktoré nechcete, pretože idú automaticky z vášho podvedomia. A preto sa treba najprv naučiť, ako pracovať s podvedomím, ako vypustiť vzorce, ktoré máme v podvedomí. A potom môžeme manifestovať vedome to, čo chceme. Hovorím to z vlastnej skúsenosti, pretože to, že žijem taký život, aký chcem, za to vďačím práve vnútornej práci. A všetko toto vás budeme učiť v našom programe a máte ešte 2 dní na to, aby ste vstúpili s 15% zľavou. Všetko bude online a záznamy budú k dispozícii. Ak máte otázky, tak píšte ahoj.